dneska by som vám chcela ukázať, ako vycvičiť psa. Takže, ja som Calvin Wolf, čauko, a to, kto drží kameru, takže to nie je môj slabý stojan, ale Laguna Blue. No. Takže ja som Calvin Wolf. No, akože rád teraz Jill s Cleom vyšli. Akurát. Piatok 11 nezvední. Ako tam idete, to je nikto. No. Tam je Jill s Cleom. Takže, sadni. Takže teraz si akože ukážeme, akože sadni. A nešli limity. Sledujte. No, prečo? Takže, akože teraz vycvičiť psa ako sadni. Takže, povedzte slovo sadnúť a pritlačte mu riť ku zemi. Sadni. 20 krát si to skúste. Takže, na mne je takmera. Dobre, takže... Len viete, ona je taká hviezdička. Jo, prestaň, takže 20 krát to skúste a potom mal by vedieť. Akože takto by mal vedieť. No. Zruš to. A vy aj prosiť, strašne má rád piškotky. Pre toho, čo vás pes má, tak tým ho odmente. Už hľadá, vidíte? Takže dobre, tu máš piškotky. A mám nového psa a mám aj mačku, čo sa volá Crazy. Tak sa volá Crazy a mám fialovú mačku, takže teraz nemusíš až takto, tu nie som jak Kleopatra. Opla. Zachovám ísť do sklona na kupy. No tá. Takže mal by vedieť, no prepáč, tieto. Takže teraz si naučíme lápku. Sadni si toto musí každý pes vedieť sadniť. Takže Piatok, sadni! Už rýchlo si budeme ponáhľať, lebo začína pršať, ale to nie je. Na 100% nezastaví. Takže lápku, povedzte slovo lápku a mu zoberte lápku. Takže a potom tak pokývte. A potom dáme. A ešte urobíme jeden cvik. A teraz popros. Si ukážeme, nie popros, ale no dobre, popros. Je tak popros. Toto je šikuľa. Takže povedzte popros a ho tak zdvihnite. Skúste to všetko po 20 krát. Dobre? A teraz, prestalo pršať, toto je taká dneska matka príroda, že až. Takže teraz si ukážeme, ako vycvičiť psa hopa ganve stále tancovať. Takže nevie to môj pes ešte dobre, takže to bude troška také také troška... Hopa ganve style. Škoda, že nemáme pesničku. Ešte Piatok, pozri. Takže poď sem, Piatok. Takže hopa ganve style. Takže troška to potancoval Piatok. A nie, že môj nech. Akurát teraz mám nový lak a som si nalakovala. Trubiroch. Takže chcem, aby som ešte vám povedal o mojom psovi. Psích má 5 rokov a keď si dáte 5x7, tak vám to vyjde 35 rokov má ľudských. A ľudských má a monstrovských má 36 rokov. Takže tak. Dobre, išlo auto. Servus. Takže dobre. Potom ešte chcela by som vám ukázať... presne hýbať s tým telefónom. Opla. Tá. Ešte vám ukážem moju kočičku, moju mačičku. Poď Lagina. Takže tu máme... Tu máme takéto čipsočky, tu máme ďalšieho psíka, ideme ďalej. Ako vidíte, piškotky sú nové. Najradšej, keď dávate novú stravu. A nie starú poznámke, pol roka. Áno. Takže teraz si privoláme mačky. Ako sa privolávajú mačky? Nedá sa radu. Cica, na. Cica, na. Ježiš, vidíte? Cica, na. Ježiš, ide moja mačička. Cici. Cica, na. Ako viete, že mačky sú veľmi plaché. Takže tu je moja mačička.
čo asi máte mňa ako babi, kúkala ten Wolf Basic, takže tu je moja mačička. Tak vyzerá v skutočnosti. Ako To bolo všetko. ďakujeme za lajky a prosím zdieľajte a posielajte to ďalším. Čau.